musíš pri stolici tlačiť, tvoje trávenie má problém. Veľa ľudí si myslí, že zápcha znamená len to, že nejde na toaletu. Ale problém začína oveľa skôr. Najprv musíš tlačiť, potom ide stolica ťažko a potom máš pocit, že sa čreva nevyprázdnili úplne. A veľa ľudí si povie, že je to normálne. Lenže normálne trávenie funguje prirodzene. Čreva sa vyprázdnia bez tlaku, bez bolesti a bez námahy. Keď musíš tlačiť, telo ti tým ukazuje, že čreva nepracujú tak, ako by mali. A čím dlhšie to ignoruješ, tým viac sa trávenie spomaluje. Prečo bežné veci nefungujú? Predstav si, že tvoje črevo je ako záhrada. Ak je tvoja črevná výstelka zničená a máš v nej nesprávne baktérie, je ako suchá popraskaná zem. Bežná mechanická vláknina tam len leží a kvasí. Tvoje telo potrebuje v prvom rade opraviť túto výstelku a vrátiť do nej život, aby sa črevo znova rozhýbalo úplne samostatne. Ak tento stav len prekrývaš tabletkou na preháňanie, robíš svoje črevo ešte lenivejším a ničíš si poslednú šancu na rovnováhu. Odpad v tebe hnie a toxíny sa ti vracajú späť do krvi. A presne preto si tak unavená a máš ťažkú hlavu a pleť plnú výrážok. Tvoje telo sa doslova trávi znútra, pretože tvoj odpadkový systém proste vypovedal službu. Skutočným riešením nie je mechanické tlačenie na pilu. Potrebuješ dať svojmu telu presne to, čo mu chýba, aby znova pracovalo pre teba. Upokojiť prostredie a vyživiť črevnú stenu. Ak to neurobíš, budeš sa s pocitom ťažkého kameňa v bruchu trápiť ešte veľmi dlho, možno aj navždy. Ak chceš konečne zažiť pocit skutočnej ľahkosti a rozhýbať svoje čreva každý jeden deň, sleduj tento profil a pozrieme sa na to, čo tvojmu telu v skutočnosti chýba.